Predstavte si, že až 80% nedorozumení v práci aj doma vzniká kvôli 3 chybám, ktoré robíme takmer všetci. Svetoví odborníci na komunikáciu ich označujú za najväčšie zlozvyky dnešnej doby. Schválne, v koľkých z nich sa spoznáte? Prvým zlozvykom je, že nepočúvame preto, aby sme pochopili, ale iba čakáme, kým budeme môcť odpovedať. Kým druhý človek hovorí, my si už v hlave pripravujeme vlastné argumenty. Ten druhý to okamžite vycíti a stráca dôveru. Druhým zlozvykom je skákanie do reči a dokončovanie vec za druhých. Možno to myslíte dobre a chcete ukázať, že vám to rýchlo myslí. Podvedome tým však hovoríte, že váš názor je dôležitejší a čas toho druhého nemá hodnotu. Tretím zlozvykom je schovávanie sa za komplikované slova, cudzí žargón a umelé frázy. Odborníci varujú, že sa takto podvedome snažíme pôsobiť dôležito, no v skutočnosti tým ľudí iba metieme a odrádzame. Tento zlozvyk na nás striehne všade. V práci, keď namiesto jasnej reči počúvame o implementácii synergií alebo o tom, že musíme zosúladiť náš mindset. Na úradoch, kde na nás hovoria nezrozumiteľnou úradníčtinou. A niekedy ho vyťahujeme aj v bežnom živote, napríklad na pohovore, keď sme v strese a chceme urobiť dojem. Slova ako optimalizovať, alokovať či zbytočné anglicizmy však reálne nikoho neohúria. Najsilnejšia komunikácia je totiž tá najjednoduchšia. Ktorý z týchto zlozvykov robíte najčastejšie vy alebo vaši blízky? Napíšte mi do komentára. A na YouTube som pridal nové video o tom, ako sa zbaviť zlozvyku skákania do reči. V komentári nájdete link. Majte sa.